Svätého Ducha. Amen. Vírujú, Hospody, ispovídujú, ako Ty jesi vo istinu, Hristos, Syn Boha živého, prišedlý hrišný a spastí, od nich, že prvi jesu máli. Ješteže vírujú, jako si je samo je prečisto je telo Tvoje, i si je sama je čestná krv Tvoja, molю ся убо Тебе помилуй меня, и прости ми прегрешения моя, ново исцеление души и тела, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Bude nasledovať mirovanie. Ak tu niekto vinovatý pred nekým, tak som to ja vinovatý. Veď som bol to ja, moji drahí bratia a sestry, ktorý som vás opustil. Za tých 37 rokov, čo som odišiel odtiaľto, nebol som spokojný, lebo všade sa cerkvy staviali, ale v Strážskom nie. Jeden duchovný prišiel a odišiel, zase prišiel a odišiel, a zase prišiel a odišiel. A nič sa nestalo. A to nebolo ľahké pre mňa, lebo ja som si vyčítal vnútri svedomí mojom, ak by som tam bol, tá cerkev už by tam stála, hoci neviem, čo by sa dialo. Avšak milostivý Boh neodpovedal, prečo som odišiel. Odpovedal, prečo som odišiel až na konci. Keď som videl, že skutočne môžem pomôcť. A preto som učinil všetko možné, čo bolo v mojich sílach, a milostivý Boh dal mi, aby som aspoň tým maličky pomohol. Videli ste, ako prekne rozprávajú. Predstavte si a zamyslíte sa nad tým, prečo náš božský spasiteľ hovoril o detočkách. Zase hovoril, ak nebudete takí, ako sú vaše detočky, nevidíte Carstvo nebesné. Dnešný obraz, tu, čo sme videli, nás učí, jaká je naša zodpovednosť rodičov, ako to tie detočky dneska tu boli vychované. Ja verím a som presvedčený, že milostivý Boh bude s nimi i s vami ako rodičmi a so všetkými ostatnými. A že táto detočky nikdy neprinesú nejakú zbraň do chrámu Božieho, ako sa to stáva tam, kde ja som odišiel a kde ja žijem.
svetovod práce, ten je vždy taký, že budeme mať. A keď príde ten moment mať, tak to potom vlastne zo sebou prinesie veľmi veľa starostí, veľmi veľa i možno trápení a možno, že niekedy aj pochybení a nie je to vždy potom už také, ako sa to zdalo byť na začiatku. Potom, keď príde takýto moment, keď sa vlastne už môžeme zísť v tomto Božom chráme, i keď nie je dokončenom, ale vadilo dnes niekomu, že nie je dokončený? Myslím si, že nikomu z vás to nevadí, pretože je to miesto, kde sme sa stretli spoločne, aby práca, za ktorú vy vykonávate a za ktorú trpíte, a to viem, ale bola ovenčená. Bola ovenčená, aby ostala pre mnohé generácie, ktoré prídu po nás. A preto príjmite tieto pochválne hramoty ako taký závdavok, ako záloh, nie odmenu a výplatu. To, čo je odplatou, to prichádza až k cieľu. Kde keď beží športovec, život bude naozaj životom a snáď až niekde na konci. Takže život máte pred sebou, ja verím tomu, že vás Pán Boh milostivý neopustí, že ešte mnoho lidství v zdraví a v šťastí vás požehná, aby ste mohli svoju ruku k dielu priložiť k tomuto dielu ešte dlhé a dlhé roky. Takže odovzdávam pochvalnú hramotu a ďakovnú hramotu sestre Anne Oravcovej, Kornelii Pohankovej, tam a potom Miroslavovi Cenkuličovi a Ivanovi Michalivovi. Na také ďalšie pomeno. Ja mám blahoslav. Spasi Boh za všetko dobré, že sme ju držali a že nám Božičko prevdeli. Toto zoričko, akého má. Ale zároveň mi dovolte, aby som z milosti a daru i danej nám veľkým arcipastierom, našim spasiteľom Isusom Kristom vyznavená sa cirkevným rádom svätého Cyrila a Metoda Zlatým krížom protojerej Jozef Petranin za záslužnú a obetavú prácu k väčšej sláve svätej pravoslavnej cirkvi. My sme sa, otec, poznali vlastne až keď ste prišli. Ale tá chvíľka, ktorú sme spolu strávili, či to už na biskupskom úrade, alebo teraz tu v Božom chráme, bola tak príjemná, že bolo, verím tomu, že veľkým požehnaním, keď ste za vašu obetavú prácu. Ja. Môžeš, ty zavres? Môžem. To samozrejme, otec Michal. Tak sa. Skutočne, a ja nenachádzam slov za toto všetko, čo vidíte a čo ja musím prežívať teraz. Samozrejme, že je to prekrásne, ovšem, že ste sa nebáli prísť do Stráského, že ste sa nebáli vzať na ramena až neuveriteľnú ťažkú robotu, ktorú ste vy dvoje s vašimi veriacimi, nebolo ich veľa, ste dokázali. París, Garovej, Barbare za skrášlenie tohto nového chrámu. Ale tak ako vaše slova, ja by som týmito slovami, otec Michal, ja verím tomu, že potom sa už posunieme v programe ďalej. Milovať tieto chvíle strávené spolu s nami. Oče, ste pre mňa veľkým vzorom, ste človekom veľkého srdca a si myslím, že to nie sú len prázdne slova, lebo keď som prišiel do Stráského a keď som spomenul vaše meno, každý sám. Na ich tvárach som videl taký blažený výraz. Nezabudneme. To všetko, čo ste pre týchto ľudí i pre nás urobili. Благословение Господне на вас, то благодатью человеколюбием вседарни и присно и во веки веков.
vážený náš host, milí prítomní. V mene Zboru pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade v Strážskom vítam vás v jeho obradnej sieni. Pozdravujem všetkých, ktorí nášho hostia sprevádzali na tejto slávnosti. Dovolte mi, aby som vám všetkým zaželala, cíte sa medzi nami príjemne. Žiadnych hraníc nemá, iba dobrom obdaruje nás. Pán srdca tvoj s potešením stiera, dobro vedie k nebu výšinám. Každý deň, do každej žitia chvíle, novú silu Spasiteľ nám dáva. Jak vysloviť vďaku mám za 1000 dar. Vysloviť lásku mám, jak prejaviť lásku mám za vôňu lesa, kvetov stráň, za... Som skutočne rád, že sa k vám môžem prihovoriť v tejto významnej chvíli. Pre pravoslavnú cirkevnú obec, pre mesto Strážske a jeho obyvateľov patríte k významným osobám. V rokoch 1962 až 1970 ste pôsobili ako správca pravoslavnej cirkevnej obce v Strážskom. Počas vášho pôsobenia v Strážskom sa zrealizovala stavba farskej budovy, ktorej sa súčasne... Vážení prítomní, tak ako sa v prírode striedajú ročné obdobia, tak aj ľudský život má svoju jar, leto i jeseň, kedy sa hodnotí úroda, kedy bilancuje. Nenachádzam slovo, pretože pre mňa toto, čo teraz sa tu stalo a vidím, skutočne pre mňa to ako nejaký zázrak. Ja nemyslím, že ja som iný než moji kolegovia a nejak zvlášť čosi, absolútne nie. Skutočne ja len z toho všetko, čo som počula a okolo seba, ja skutočne robím len to, čo je nám prikazané. Miluj svojho blížneho ako seba samého. Nič viacej a nič menej. A v tom miluj svojho blížneho, ak ma kto si požiada, Boh ma stvoril k tomu, aby som pomohol. Pretože sme všetci deťmi jediného Boha, bez rozdielu na to,
ako ho náboženstva sme. Som skutočne a úprimne, keď niektoré ja som teraz zažil za mojich posledných 2 týždňov, čo sa udialo, ja skutočne neviem ani si vysvetliť, ani pochopiť, pretože skutočne všetko je jak nejaký malý zázrak, alebo veľký zázrak. A ja neviem, čo viac si vám povedať. Ale skutočne zo srdca vám úprimne ďakujem a budem robiť všetko možné, aby skutočne tá cerkovka, ktorú my sme, ktorú ľudia tu s Traskom stávajú za veľmi, veľmi ťažkých udalostí a podávajú.